Nevím, bráško. Hacking som hodil na jednu stranu, tašku na druhú. Akože už mám takú lepšiu prax v tom, jak sa to dáva do tej tašky. Musíš najprv zobrať item, potom tašku a potom druhý item. Poď. OK, toto vyzerá dobré. Kameru tuto rozjeb. Do piči. Propíďal ma civilista, ale Gardemanem. Čiste teoreticky to môžeme stihnúť. Mám to... 1-8! No. Pozrieme Počkaj. retime a uvidíme. No, 120 milisekúnd. Dobre, to mi pošli, Martin. Aj, ty kokot.